Našu školu navštívili skutku nezvyčajní hostia. Detský krik počas prestávok vystriedal škrek od pestrofarebných papagájov. Naše papagáje sú naučené na kontakt s ľuďmi, aby mohli si ich deti zacítiť, akí sú, ako fungujú, ako sa správajú a nemusia sa ich vôbec báť. Ukážeme im, čo vedia, rozprávame sa o nich, je to vzdelávanie aj pre nich a je to vlastne aj poznávanie tých zvierat. Nie len tie vedomosti, ale aj to poznanie a tá interakcia s tým zvieraťom. Mne sa najviac páčil ten zobakorožec, ten najväčší. Aj som ho mal na ruke, som si ho trochu podržal. Má veľmi teplé nohy, nemá vôbec ostré pazúre. Niektoré sa môžu dožiť aspoň 100 rokov. Papagáje vedeli aj tancovať. A zaujímalo ma, že či vedia rozprávať a vedia, ale iba keď je ticho. Mohli sme ich aj krmiť, bol to najväčší zážitok a páčilo sa mi, ako mi urobil klobúk na hlave. Aspoň 7-krát som ho mala na hlave. My sme priniesli 45 papagájov do tejto školy. Máme tie najväčšie druhy papagájov, ktoré sú na svete, a to sú ary, kakadu a síce to nie je papagáj, ale plodožravý vták, zobákorožec. Zobákorožca v strednej Európe, ktorého máme, neuvidíte len jedine u nás. Mal som z toho veľký zážitok, lebo som ich mohla mať na ruke, na hlave. Keď reálne toho vtáčika, toho dieťa chytí do ruky, je to úplne niečo iné, úplne iná emócia príde na ňo a vidí ho, aké je akčné, aké je múdre, aké je krásne, aké je voňavé, ako sa vie nakrmiť, je tam úplne niečo pre ňoho také emocionálne, silné, na čo nikdy v živote určite nezabudne.